Túto akciu sme sa rozhodli organizovať preto, aby sme sa priblížili nejakým spôsobom ľuďom. Bolo to celé veľmi rýchle a spontánne, takže aj výber škôlky bol absolútne náhodný. Hlavnou postavou bol Mikuláš, ktorý teda kvôli výpadku jedného z hercov zistil deň pred spustením akcie, že bude účinkovať. Myslím si, že podal obdivuhodný výkon a veľmi pekne mu za toto ďakujem. To je prvýkrát ako Santa Claus? No, ja som Mikuláš. Mám trému. Ahoj, mami. No, išli sme teraz do tej škôlky robiť Mikuláša a teraz som prezlečený za Mikuláša a ideme za deťmi. Keď som sa rozhodol riešiť to, potešilo ma, že budeme mať možnosť už aj zisky niektoré rozdávať a nielen zarábať. Takže to bolo určite správne rozhodnutie a myslím si, že pre deti nemôže byť nikdy zlé ich niečím obdarovať a upevniť v nich nejaké cítenie sviatkov. Vidíš čertu kapucínou, ty bažáš. Deti, boli ste zlé? Ako je to možné? Počul som slovo deti? Katastrofa na to. Neprídu, sme vyhrali. Tu sú tie dobré deti? Áno. Poslúchali ste celý rok? Áno. A viete, čo je dnes za deň? No, Mikuláša. No. A viete čo? Dostávajú dobré deti na Mikuláša? Tešili ste sa na Mikuláša? Chceli by ste, aby už prišiel? Len on tak slabšie počuje, tak musíte na ňoho zavolať, aby prišiel. Poriadne treba zavolať. Zakričíme Mikuláš! Mám taký pocit, že to už počujem. Deti moje milé. Ale vás tu je. A ste dobré deti? A nikto tu neplače? Nie! Ja som niečo počul také. To sa ti zdalo. Šek tu bol, ale odišiel, že? Dvaja. No dobre. Poď ku mne. Poď. Toto je Lilinka. A ona vyzerá ako dobré dievčatko. Anielik. Si dobré dievčatko. Áno, je. A zaslúžiš si? A poslúchaš aj maminu, aj tatina? Tak poď, dáme niečo. Nie, Lilinka ide niečo dostať. Kedy príde medzi nás, u nás leží ale mláz. Viem, že chodí za lánky, už čištíme topánky. Oblčkom z večera, kto si kúka na zera, dlhá brada až po pás, je to Mikuláš. Chlapci, vy ste poslúchali? Ale áno. Určite, aj pani učiteľky. Ahoj, Davidko. O tebe som veľa počul. Mikuláško svetom chodil, dobrým deťom sadko znosil. To bol dobrý a kto nie, Mikuláško dobre vie. V Bravskej škole, dnes som pri kostole, tam ma dobrí znajú peniažky. A kto ešte nemá balónik? A vy mi zaspievate? Inak chlapci dáme dobrý balónik. Medzi nás sneží a je mráz.
Chcete ešte nejaké darčeky? Postavte sa pekne do rady. Nech sa páči, Šarlotka. Poďakujeme, deti. Nech sa ti páči. Ahoj. Nech sa páči. Pokiaľ budú rodičia spokojní, určite to budeme opakovať aj ďalšie roky. Je to jeden zo spôsobov, ako sa ľuďom priblížiť a ukázať im, že aj takýmto spôsobom sa dá podnikať. Ale to nie vadí, že oni boli také smiešné, že by sa smiala. No? Ale odišli, dobre? Odišli, boli sme dobre, deti, dobre? No preč? Plus tým deťom. A my nie sme zlí, dobre? Áno? Áno, tam. Tam,